Ahojte, takže vám ponúkam posledné video zo starej dielne. Už videa budú len z tejto novej, takže kľudne sa posaďte a sledujte, čo som vytvoril. Bude tiež zaujímavé ako vždy. No a potom sa už môžete tešiť len v tejto dielne. Ahojte, takže vás vítam u nového videa a u nového projektu. V novom projekte budem vyrábať interiérové zábradlie a bude to zábradlie čisto používané len pásovina. Hlavná pásovina ako rám bude 40 a vo vnútri budú pásoviny 20. Takže tak to bude a ukončenie vlastne pásoviny nebude ostré, ale tu som si začal vyrábať vlastne takéto polobluky, takže pekné zábradlie oblúkové konce. Takže a tieto oblúky si vyrobím na zakružovačke. Stačí mi vlastne narezať 30 cm pás, vložím sem, tak zatočím na maximum a vznikne mi vlastne 90 stupňov. Takže tak to bude tak, vlastne podľa stolu si to viem aj premerať, takže celkom to bude pekné. Takže vlastne prvý rám bude tak a vlastne paličky pôjdu do toho, takže takto začnem vyrábať zábradlie prvé na rovinu a potom ešte pôjde na schodisko. Tam sa uhly budú meniť. No a to uvidíte za procesu. Takže idem na to. Prv si vyrobím 4 rohy, vlastne dám si 4 rohy, potom si zrobím nejakú tú dĺžku, výšku, aby som vedel potom odrezať pasoviny dovnútra pekne ich zabrúsim, aby nebolo vidno zvar. A potom už dám len vyplň, no a potom ešte nejaké konzolky na ukotvenie. No a to bude všetko. Uvidíme, ako to pôjde. Takže vrhnem sa na to. Pasovinu mám, čo mám na rám. Začnem ňou. Von mám pasoviny na vyplne, aj na rámy, všetko. Takže postupne si to budem ťahať dnu. No a malo by to postupne vytvárať nejaký ten efekt. Mám pripravené pasoviny. Poznačil som si tak nejak stred, aby to všetko bolo. No. Dáme tak. Dáme to na stred. No a môže to ísť dole. Takéto niečo, keď mám poduhlované kusy, to rozopnem, to potom dáme také pekné oblúčiky. Tak. No, aby to nebolo zdĺhavé, orech dole, nazvaral som si tu orech taký starší. Vlastne dám si tam uťahovačku. Som zvedavý, jak to pôjde, či to pôjde. No. Top.
Tip-top. Rýchla je. Jednoduchá robota. Von. Kus pomastím závit. Aby to šlo. Šlo. No. Originál. Teflon. Tak. Tak. No a môžeme zase. Takže. Je pekne. Môžete sledovať. Tak. Lepšieho pohľadu. Ešte idú dole. Tak, no, voilà, oblúčik je hotový, takže máme 1, 2, 3, 4, takže idem si poskladať rám, no a budem pokračovať ďalej. Top vynález. Otvoril rám, vnikol mi to taký nejaký jak televízor, takže vidíte pekné oblúčiky v rohoch, neviem či to vidno tak, no ale je to takto a teraz mám pripravené vnútorné prúty, takže to je 28, takže pevné, pekné, že ak to pozváram, to bude pevný rám, toto je vlastne 40 v 5, no takže teraz budú prúty smerovať horizontálne, takže idem na to. Oni sú 20, takže si vymedzím, dám centimetr dole, no a vnikne mi z toho rovnaký dištanc dole je hore. Takže. Výhodou je zase stôl, ktorý je, že si viete ho pekne upevniť, namerať výšku, dať kolíky, máte to pekne rovno, potom zase si to poukladáte. Takže ja si to všetko tak dávam, uľahčujem si tým život. Takže idem ďalej.
prvé zabradlie na rovinu mám hotové. Pekne zavalené, pekne sa to ukáže. Tak. No a teraz pôjde to zložitejšie na schodisko do uhlu. Takže tam už musím viac pracovať s tými uhlami. Toto pekne na rovinu, tak to mám hneď. No, takže sa vrnem zas si vyrobím. Ale toto už musím ešte viac zatočiť, že by sa ten pravý oblúk, to ešte musím poduhlovať, že by pekne išiel do uhlu. To si budem merať vlastne stále, že som to mal v tom správnom uhle. No a tak. Ahojte, takže pokračujem vo výrobe zábradlí z pasoviny. Tu už mám vlastne tú prvú časť na rovinu. No a začal som pripravovať na druhú časť už na schodisko. Takže neviem, či to vidno, na stole mám nakreslený uhol a vlastne aj výšku. Proste tak, ako by malo zábradlie vyzerať. Takže si budem vlastne pripravovať tie ohyby uhly vlastne sem, hore a sem na druhú stranu. Takže mi vznikne ten presný rám, čo mám nakreslený, tak taký si musím vyrobiť. A taký uhol je schodiska. Tu bude prvý uhol a ešte jeden uhol potom, ale ak si vyrobím ten prvý, zmažem to, čo mám nakreslím, ten druhý. No a tak by to malo sedieť. Takže taký je postup. Pasoviny mám na zemi, takže idem si hlavne na zakružovačke zrobiť tie uhly a potom budem pokračovať už rám a znútra potom pekne naskladám. Tak. Takže ako vidíte, oblúky už mám hotové. Podarili sa mi na 100% zakružovačkou. Tie väčšie oblúky som si pomohol ešte s pridavným valčekom. Vlastne trubku som si odrezal, že by zatlačilo ešte viac dnu, lebo hlavný válec prišiel sem a bol slabý uhol, zatlačil som si a vyšlo mi to perfektne. Takže vidíte presný uhol. Takže tak, super. Tu všade to mám sem, krátky tu mám ďalší, pekne to vyšlo sem. Takže teraz si to idem pospájať, hlavne si to zaretujem, zaťahnem so svorkami, pospájam s pasovinou, no a zase pozváram a potom nájdem pruty, takže fajn to ide. Takže pokračujem.
zakúsené všade. Zas som si to dal na to isté miesto a teraz budem dávať vyplne, aby som vedel, že mi to drží v tej linii. Takže a vyplň nebudem dávať tak v smere, ale budem dávať do pravého uhlu oproti spodnej, takže to bude kus inak vyzerať. To zabrali aj bude tak inak vyzerať tak krajšie. Takže tak to budem dávať vyplň. Takže tam sa bude dávať, tu sa bude vlastne potom oproti tomu skracovať do toho. Takže aj tu bude krátka a potom vyplň normálne klasická dlhá. Takže idem si porezať vyplň. No a budem dávať zase taký raster, jak je v tej prvej na rovine. No takže sa vrhnem na to. Zase porežem už tú tenku. No budem hádať hore. Pribudlo ďalšie zabradlie, už je hotové, to už je na schodisko, takže máme tu zabradlie na schodisko, pekné oblúčiky v každom rohu vytvarované, takže tu máme ďalšie na schodisko, no ešte jedno na schodisko pôjde, takže tu som si nakreslil na stôl, to bude dlhšie, aj s tupším uhlom, neviem či to vidno, ale mám to proste nakreslené, takže vždy si dám teraz do rohu tie nalisované rohy, oblúky, no a zasa pustím do ďalšieho zabradlia. Takže toto už vám nebudem nakrúcať časozber a tak, bude vlastne toto isté, len iným úhlom a inou dĺžkou. No a potom vám ukážem ten konečný výsledok zabradli a plus ešte si nárežem uchytky na montáž na stenu. Vlastne tam bude také L-ko, už mám pripravené na zemi, to bude také dlhšie L-ko, nepravidelné 40x60, lebo mi treba odskakovať od steny 2 cm kvôli podlahe.
kvôli stupňom. Oni sú osadené od steny 2 cm, takže tak si to musím aj ja osadiť zábradlie. Takže to si potom pripravím. No a to bude všetko. Bude tak nejak pripravené. Už len nastriekať. Bude biela farba, pekná. Do interiéru biela určite. Takže tak. Takže idem sa vrhnúť na to druhé zábradlie a budeme mať finish. Takže vyrábam zábradlie. No a dneska som už skončil. Vlastne takto vyzerá posledný kus. No a tu mi chýba 1, 2, 3, 4, 5 tyčiek. Takže zajtra musím ísť kúpiť pasovinku 28, že to doplním zajtra, že to bude hotové, že sa to môže dať na strkanie. Takže tu je tak všetko. No a zajtra pokračujem. Veci už mám naložené, zábradlie, už je pekné biele, takže dneska montáž smer Spišské Podhradie. Všetko naložené, tak dúfam, že to pôjde dobre. Tu mám peknú bielu. Takže idem na to. Vidíme sa na mieste. Som na mieste, už montujem zábradlie dohromady. Taký sme boli rýchli, že som nestihol ani zapnúť kameru na začiatkoch. Takže už vidíte len to, ako spájam vlastne dokopy rovinu s schodiskom. Tam bude taký malý detail, takže nebude vidno ani spájanie, ale bude to spojené. Bude to spojené takzvané na takýto menší konfirmat. No a to bude hotové. Som montoval vlastne upity na stenu v tej istej farbe, to som dával prestrikávať, lebo to bolo nerezové. Prestrikával som do tej bielej, takže bude pekne to ladiť. A navrch potom ide drevené madlo. Všetko je hotové, osadené, interiér pekný, biely. Ja si myslím, že môže byť. Takže ako vždy, nezabudnite lajkovať, sledovať, odoberať tento kanál a uvidíte takéto pekné veci. Či interiér, či exteriér. Budem sa snažiť vytvárať tieto veci. Takže čaute.